ako tak mohlo fungovať. Dobre, tak môžeme teda dať pánovi priestor pre jednu otázku? Pre jednu otázku, áno. Jednu krátku. Jednu krátku. Nie? Kedy budú vyššie platy? Dobre, to už je tá otázka. A prečo my, čo robíme, máme minimálne mzdy? A prečo? No, ďalej. Prečo tých Ukrajincov tak podporujeme, ako keby to boli naši bratia? Dobre. Čiže kedy budú vyššie platy, tam to funguje, to ste videli aj vy. Tuto v regióne, kým tu nebola Kia, tak to bola trápenka, keď Kia prišla a dokázala stiahnuť veľa nezamestnaných a dokázala znížiť výrazným spôsobom nezamestnanosť, začali aj rásť platy. Ja som to zažil na mojej koži v Trnave, kde som aj podnikal. Momentom, ako tam... Ujo, nemusíte ísť tu predi úplne ku mne. Dobre. Čiže momentom, ako do Trnavy prišiel Peugeot a priniesol teda kopu pracovných miest a začala klesať nezamestnanosť až tak, že na konci ste naozaj mali reálny problém nájsť niekoho do firmy, tak to bol najlepší liek na rast platov, lebo vtedy začnú zamestnávateľia si vážiť svojich zamestnancov, úplne všetci začnú sa predháňať a už není to také jednoduché, že si nájdete, vyhodím niekoho, kto sa mi nepáči, kto si otvára pusu, vyhodím ho, lebo mám vonku ďalších 10, čo stoja pred fabrikou. Keď zrazu tam vám nikto nestojí pred tou fabrikou, tak už musíte výrazne viacej vychádzať v ústretí aj zamestnancom. Čiže najlepší liek na vyššie platy je čím nižšia nezamestnanosť. Dobre, mám pravdu, mi pán hovorí. A potom druhá otázka, neviem, čo bola, neviem, kto si pamätá. Podpora Ukrajincov. Jaj, dobre, bola ešte druhá, a potom bola tretia, bola... Jaj, áno, prečo zarábame minimálne mzdy? To ste mohli povedať do mikrofónu, to bolo krásne povedané. Čiže prečo zarábame minimálne mzdy a prečo neza... Dobre. Janko, prosím ťa, ty si kde teraz tým mikrofónom, keď pán tu dáva tieto šupy bomby? Prepáčte, nikto vás nič nepočul. Tam máte mikrofón, tam si hovorte do mikrofónu. Igor, prečo zarábame 650 eur čistým? No. To ako sme, aby sme prežili, mesiac a potom znova robili... Dobre, takto, pane. Boli ste tu pri mne. Hej, pane. Pičovina, za 100. Pane, boli ste tu pri mne, ak chodíte v takomto stave do práce, ja by som vám ani tú minimálku nedal. Hej. Na druhej strane... Nech žijú Matovičovci! Oľano! Na druhej strane máte pravdu, že bolo by, ale to je odpoveď na to, čo sme sa bavili pred chvíľkou, že keď chceme vyššie mzdy, musíme minimalizovať nezamestnanosť, vtedy nám začnú rásť platy. Ďalšia vec je, veľmi veľa ľudí na Slovensku zarába minimálnu mzdu a bohužiaľ berú bokom peniažky od zamestnávateľia a sú súčasťou tohto podvodu. A vy prečo zarábate také prachy obrovské? Môžem dokončiť? Vy Janko, prečo zarábate obrovské prachy? Ja som vám chcel dokončiť aj o tej Ukrajine, ale teda nebudem hovoriť o tej Ukrajine, keďže vás to už nezaujíma. My sme dávali jediná strana, ktorý sme dávali aj návrh na zásadné zníženie platov politikov alebo poslancov. Sme boli my pred mesiacom o tom hlasovali všetci. A ani Fico, a prečo sme to neschválili? Lebo Fico a spol boli proti, Pellegrini a spol boli proti zníženiu platu poslancov, Sulík a spol...